Dolný Kubín sa už 10 ročia stáva dejiskom prestížnej celoslovenskej postupovej súťaže a prehliadky v umeleckom prednese poézie a prózy v tvorbe recitačných kolektívov a divadiel poézie detí, mládeže a dospelých. Vjazoslav Kubín otvoril svoje brány už po 64. krát. Jeho slávnostné zahájenie bolo pri soche významného básnika, dramatika a prekladateľa v jednej osobe. Soche, ktorá našla svoje miesto na Vjazoslavovom námestí a pri Oravskom múzeu Pavla Orszaga Vjazoslava. Šesťdesiaty štvrtý ročník Vjazoslava Kubína prináša v prvom rade poéziu a prozu Hviezdoslava v prevedení recitátorov všetkých kategórií, ale aj divadiel. To znamená, že Hviezdoslav na tomto ročníku bude hrať prím, čo nás veľmi teší, pretože tým pádom sme presvedčení o tom, že ako básnik je stále živý a má čo povedať či deťom alebo dospelým. Dolným Kubínom znelo umelecké slovo počas 4 dní. Na pôde Mestského kultúrneho strediska sa predviedli už dlhoroční milovníci poézie a prózy, ale i tí, ktorí sa tohto umenia dotkli len nedávno. Svoj talent prezentovali recitátori z celého Slovenska. Svoje zastúpenie malo i naše mesto, ktoré v 4. kategórii poézie zastupovala Natália Lašáková. V prvej až tretej kategórii sa predstaví spolu 48 recitátorov v prednese poézie a prózy. Potom tu máme takých starších recitátorov, teda stredoškolákov, vysokoškolákov a dospelých. Tento program prednesu poézie a prózy je tak veľmi dobre prepletený divadlami. Tých máme tiež bohato tento rok. To vyvrcholenie celoročnej prípravy sa realizuje v Dolnom Kubíne a tým pádom v Žilinskom samosprávnom kraji. Takže Žilinský samosprávny kraj sa predstaví spolu troma divadlami poézie. Kúpte si noviny! Na noci stáli skromtu, kúpte si noviny! Kúpte si noviny! Noviny! Kúpte si noviny! Za porodcovskú stoličku si aj tentokrát sadli odborníci z fachu. Nad výkonmi účastníkov tak dohliadala odborná porota pre umelecký prednes a porota pre recitačné kolektívy a divadla poézie. Súťaž je charakteristická aj svojimi bonusmi. Jedným z nich bola aj možnosť sledovať priame prenosy z vystúpení prostredníctvom internetu. Vjazoslav Kubín zo sebou tak ako po minulé roky, tak aj tento priniesol 3 čísla časopisu Info, ktorý zhrnul dianie z predchádzajúceho dňa. Súčasťou 64. ročníka Vjazoslavovho Kubína bolo však aj mnoho ďalších atraktívnych akcií. S prievodnými podujatiami sú 5. seniorenky, sú to vystúpenia recitátorov seniorov, ktorí sú z Oravy. Ďalšími sú Vyšnokubínske prviesenky, tie sú tiež každoročne súčasťou nášho veľkého Vjazoslavovho Kubína. Dotyky s literatúrou, ktoré boli tentokrát v parku Martina Kukučína, ale dôležitou súčasťou je aj tvorivá dielňa náš Vjazoslav, kde sa účastníci a nielen účastníci, ale aj rodičia a učitelia môžu zapojiť a naučiť sa, ako sa recituje Vjazoslav. Naša organizácia Oravské kultúrne stredisko sa v tomto roku znovu zapojilo do jedného zo sprievodných podujatí Dotyky s literatúrou. Podujatie sa uskutočnilo v parku Martina Kukučína. Recitovali pozvaní recitátori z materských škôlok, zo základných škôlok, aj dôchodcovia dospelí, ale aj takí, ktorí išli len okolo. Napríklad dvaja mladí páni, ktorí nám zahrali popri recitácii aj na gitarách. Čiže bolo to veľmi milé, ľudia sa zastavovali, boli tam však aj knižky z knižnice na voľné pozeranie a čítanie, alebo teda kto chcel, tak si mohol aj zobrať. Knižný bazár bol aj na mieste, kde to najviac dýchalo umením. V priestoroch Mestského kultúrneho strediska sa tak zanietenci kníh mohli do nich počas chvíle oddychu začítať či pozrieť si výstavu 50 rokov javiska. Išlo o časopis pre amatérske divadlo a umelecký prednes, ktorý reflektoval pravidelne každý rok umelecký prínos jednotlivých ročníkov súťaže. Opäť nechýbali ani besedy so spisovateľmi či hudobný večer. 64. ročník Vjazoslavovho Kubína vyvrcholil v sobotu poetickým
dnešným popoludním, slávnostným vyhlásením výsledkov a vystúpením víťazov ostatného ročníka.